Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa vám hlasím s pravidelným reportom. Takže dneska máme prvý deň prázdnin a je 30. Čiže majú o jeden deň skôr prázdniny tí haranti. To nevadí. Každopádne dneska je 30. júna, meniny oslavuje Melania a Melaniám prajeme všetko najlepšie a veľa zdravia, šťastia a veľa zdravia, šťastia, veľa zdravia, šťastia. Dneska vyzerá, že bude taký istý deň, čo sa týka počasia, ako bolo včera, čiže dezodorant a pitný režim v akékoľvek forme. To už je na vás. A teraz slnečko už vychádza, spoza obzoru sa tlačí, je to krásna scenéria, sa mi tu akože ukazuje, a prajem vám pekný pondelok, na pondelok pomaly, v práci pekne, tak zľahka všetko brať, na začiatok týždňa nech tam není proste hneď plný kotol, čiže pomalíčky, tak pomaly ďalej zajdeš. Takže majte pekný deň a do pozretia pozerači.